Ďalšia zo série našich prezentácií sa zaoberá výberom právnej formy podnikania na Slovensku. Našim cieľom nie je vám za 5 minút povedať, aké sú všetky podrobné rozdiely medzi jednotlivými právnymi formami podnikania na Slovensku, ale našim cieľom je poukázať na základné rozdiely, upozorniť vás na dôležité fakty a povedať vám, kde nájdete viac informácií o jednotlivých bodoch, ktoré budeme spomínať. Právna forma podnikania predstavuje právne pravidlá, ktoré usmerňujú činnosti podnikateľských subjektov. Je veľmi dôležité vhodne si vybrať právnu formu na začiatku, pretože od toho, ako si vyberiete, bude závisieť celý váš ďalší biznis. Je iné, ak podnikáte s partnermi, iné, ak podnikáte sami. Všetky tieto faktory treba zohľadňovať na začiatku pred tým, ako sa rozhodnete podnikať, pretože môžete predísť mnohým problémom práve tým, že si vyberiete vhodnú právnu formu. Rozdiely medzi jednotlivými právnymi formami podnikania sú najmä v podmienkach pre ich založenie, v spôsobe získavania kapitálu, v rozsahu ručenia za záväzky, vo finančnom hospodárení a v spôsobe riadenia podniku. V zásade na Slovensku existujú dva základné druhy podnikania a to, či sa rozhodnete podnikať ako fyzická alebo ako právnická osoba. Ak podnikáte ako fyzická osoba, tie možnosti sú následovné. Môžete mať živnosť, môžete podnikať ako slobodné povolanie, čo je v zásade alternatíva k živnosti, ale pri niektorých druhoch činností, ktoré nie sú živnosťou, napríklad daňové poradenstvo a podobne. A treťou kategóriou pri fyzických osobách sú samostatne hospodáriaci rolníci. V zásade všetky tri tieto kategórie majú veľmi podobné parametre podnikania. O ktorých budeme hovoriť ešte ďalej. A druhou možnosťou sú právnické osoby, kde existujú obchodné spoločnosti a družstva. Medzi tieto patria teda verejná obchodná spoločnosť, komanditná spoločnosť, spoločnosť s ručením obmedzeným a akciová spoločnosť. Keďže na Slovensku. Najčastejšie právne formy podnikania sú živnosť alebo spoločnosť s ručením obmedzeným. Rozhodli sme sa, že v ďalšej prezentácii budeme porovnávať iba tieto dve a porovnáme ich na základe niekoľkých faktorov. Prvým z nich je ekonomická náročnosť založenia takéhoto podnikania. Pod ekonomickou náročnosťou založenia myslíme výdavky, ktoré máte na začiatku, keď takéto podnikanie zakladáte. Pri živnosti... Závisí od toho, aký druh živnosti ide, a, ale ten najlacnejší spôsob, ak ide o predmet podnikania formou voľnej živnosti, je 5 eur, a, ktoré musíte zaplatiť za každý predmet podnikania. A, v zásade ide teda o veľmi ekonomicky a, nenáročné zakladanie. Pri spoločnosti s ručením obmedzeným je to už trošku finančne náročnejšie pripravte sa na výdavok vo výške niekoľko sto eur. Tu je však potrebné poukázať na jednu dôležitú skutočnosť. Ak sa rozhodnete si pripraviť všetky dokumenty sami, nájdete si na internete vzory, napríklad na portáli Podnikajte a svoje pomocne si ich nachystáte, a zaplatíte na, za zápis do obchodného registra kolok vo výške 331 eur aj 50 centov. Ak sa však rozhodnete túto činnosť zveriť kvalifikovanému právnikovi, ktorý má elekt zaručený elektronický podpis, uh, tak tento právnik uh, platí poplatok iba v polovičnej výške. Čiže inak povedané, uh, za tú druhú polovicu zvyčajne poskytne uh, ku založeniu vašej spoločnosti s ručením obmedzeným právne služby. V zásade uh, na konci vás výjde... Takéto založenie s pomocou právnika veľmi porovnateľné peniaze s tým, keby ste to robili sami, akurát si nemáte žiadne starosti. Druhým dôležitým faktorom je čas potrebný na založenie podnikania. Pri živnosti je to samozrejme rýchlejšie, vo väčšine prípadov stačí živnosť ohlásiť, a od tohto dňa môžete začať vykonávať podnikateľskú činnosť. Pri spoločnosti s ručením obmedzeným sa pripravte na to, že vám to bude trvať minimálne 2-3 týždne, pretože istú dobu trvá pripravenie všetkých potrebných dokumentov, istú dobu trvá vybavenie živnostenských oprávnení, ktoré potrebujete aj pre spoločnosť s ručením obmedzeným, istú dobu trvá zápis do obchodného registra a podobne. Ďalším faktorom je zodpovednosť za záväzky, teda ručenie. Toto je dôležitý faktor najmä, ak podnikanie nevíde. Pri živnosti je dôležité povedať, že ručíte celým svojim majetkom, aj osobným, aj tým, ktorý ste do podnikania nevložili. Pri spoločnosti s ručením obmedzeným vložíte do spoločnosti základné imanie a ak ste ho celé splatili tak toto je celá výška majetku, ktorou ručíte. To znamená, nemôže sa stať, že prídete o váš osobný majetok. Ďalším faktorom je administratívna náročnosť. Pod administratívnou náročnosťou myslíme vedenie účtovníctva, spôsob riadenia podnikania a otázky súvisiace so zdaňovaním daňov z príjmov. Tu je dôležité poukázať na jednu dôležitú skutočnosť. Ak ste živnostník, máte možnosť si vybrať či budete viesť jednoduché účtovníctvo alebo podvojné účtovníctvo, či budete viesť daňovú evidenciu, čo je akési zjednodušené jednoduché účtovníctvo, alebo si budete uplatňovať výdavky v paušálnej výške. Pri obchodných spoločnostiach, teda aj spoločnosti s ručením obmedzeným, už máte na výber iba podvojné účtovníctvo. Základný rozdiel. Medzi jednoduchým a podvojným účtovníctvom je v tom, z čoho sa počíta dan s príjmou. Pri jednoduchom účtovníctve je to rozdiel medzi príjmami a výdavkami, teda tým, čo vám ako peňažná hotovosť e, prišlo na účet alebo do pokladnice a čo z nej odišlo. Naopak pri, pri podvojnom účtovníctve sa robí rozdiel výnosov a nákladov. Zjednodušene možno povedať, že výnosy je všetko, čo ste vyfakturovali. A náklady sú všetky faktúry, ktoré vám prišli bez ohľadu na to, či ste ich zaplatili alebo nie. Bez ohľadu na to, či vám klienti zaplatili alebo nie. Ďalším dôležitým faktorom je odvodové zaťaženie podnikania. Pri odvodovom zaťažení podnikania je dôležité povedať, že sa od 1.1.2011 pripravujú v tomto smere zmeny. Dnes to vychádza tak, že závisí od toho, či v spoločnosti s ručením obmedzeným ste iba spoločníkom, alebo ste tam aj konateľom. Keď ste konateľom, či ste ako konateľ, ktorý je iba zapísaný v obchodnom registri, alebo máte so spoločnosťou pracovný pomer, alebo pracujete ako konateľ na základe zmluvy o výkone funkcie konateľa. Tieto faktory totiž ovplyvňujú výšku odvodového zaťaženia, ktoré môže byť od 0 až po takmer 50 Pri živnosti sa hýbete niekde medzi týmito dvomi číslami. Je však tendencia od budúceho roku zjednotiť daňovo-odvodové zaťaženie, takže je dôležité sledovať aktuálne informácie, ktoré nájdete napríklad na portáli podnikajte SK, kde aj dnes môžete nájsť porovnanie odvodového zaťaženia, takže ak chcete ďalšie informácie k tejto téme. Na www.podnikajte.sk ich nájdete. Ďalším bodom je stabilita podnikania a prístup k finančným zdrojom. Spoločnosť s rušením obmedzeným je väčšin, pre väčšinu partnerov stabilnejším uh, obchodným partnerom a teda má ľahší prístup k finančným zdrojom. Flexibilita v podnikaní, ak je pre vás dôležitý tento faktor, uh, tak živnosť je uh, lepším riešením, pretože sa dá prerušiť pri spoločnosti s ručením obmedzeným ju máte na krku, tak povediac, navždy. A potom sú ešte ďalšie faktory, napríklad možnosť získať príspevok na začatie podnikateľskej činnosti, ktorá nie je možná pri uh, podnikaní formou obchodnej spoločnosti, ale ako, ako živnostník túto podporu získať môžete. Ak by sme mali teda Hodnotiť porovnanie živnosti a spoločnosti s ručením obmedzeným v bodoch, ktoré sme si my určili, tak pri ekonomickej náročnosti založenia to vychádza v prospech živnosti, pri čase potrebnom na založenie to vychádza v prospech živnosti, pri zodpovednosti za záväzky a ručenie ručení to vychádza v prospech spoločnosti s ručením obmedzeným, administratívna náročnosť v podnikaní je nižšia pri živnosti ako pri SRO, odvodové zaťaženie v súčasnosti je nižšie pri SRO, ale pripravujú sa zmeny, stabilita podnikania a prístup k finančným zdrojom je v prospech SRO, flexibilita v podnikaní je v prospech živnosti a iné faktory závisí, ktoré budete zohľadňovať, ten, ktorý sme si vybrali my, a to je možnosť získania príspevku na začiatie podnikateľskej činnosti a E, za splnenie z tých podmienok vychádza v prospech živnosti. Ak by ste chceli ďalšie informácie k tejto téme a k jednotlivým bodom, ktoré sme spomínali, nájdete množstvo článkov na portáli SK, ktoré sa venujú tak daňovému odvodovému zaťaženiu ako aj zakladaniu spoločnosti, Nájdete tam vzorové dokumenty a, alebo aj typ na právnika, ktorý vám vie pomôcť so založením vašej e, obchodnej spoločnosti. V tejto chvíli nám už len ostáva zaželať vám, aby sa vám výber právnej formy podaril, aby ste zohľadnili tie kritériá, ktoré sú pre vás dôležité a aby ste po následnom dobrom výbere a založení podnikania začali úspešne podnikať a darilo sa vám.